Aký bude rok 2024 pre znamenie Škorpióna? Sú to narodení v rozmedzi od 23.10. do 22.11. Sledujem postavenie Slnka vo vašom horoskope. Rok 2023, ktorý už skončil, bol pre toto znamenie náročnou tortúrou. Zatmenia na ose Bík Škorpión priniesli náročnejšie témy do životov tohto znamenia. Oni museli precitnúť a zistiť, že zmeny sú nevyhnutné. Ich pevná kvalita nechce celkom akceptovať novú skutočnosť. V roku 2024 však väčšina z nich pochopí, že kde je ich miesto a čo je potrebné urobiť. Svoj vnútorný kompas budú vedieť lepšie nastaviť. V roku 2024 je planéta Jupiter v opozícii na znamenie Škorpióna. Aj keď je to šťastná planéta, ktorá prináša rast, práve Škorpión je znamenie, ktoré môže pocítiť aj menej pozitívny vplyv. Príliš veľa možností, ktoré nedokáže správne identifikovať a preto má problém využiť tú správnu možnosť. Na konci mája 2024 vchádza Jupiter do znamenia blížencov. Pre Škorpióna prestane byť táto planéta dôležitá, pretože je v averzii voči tomuto znameniu. Za to Saturn bude vytvárať na narodených od 26.10. do 11.11. podporný trigon. Saturn prináša podporu od vyššie postavených ľudí, realistické ciele, úževnatosť a schopnosť byť disciplinovaný pri konaní a pri plnení si svojich úloh. Tento prístup môže veľmi pomôcť narodeným v tomto znamení. Cez tento aspekt si dokážu nastoliť poriadok a stabilitu v určitej oblasti. Veľmi výrazný vplyv má aj planéta Urán a taktiež Neptún. Pluto bude mať dvojaký vplyv na toto znamenie. Celý tento článok, ktorý je dosť rozsiahlý, si môžete prečítať na Patreone. Link vám pripojím do popisu videa. Je potrebná registrácia a úhrada vybraného programu. Pre nové astrologické príspevky ma sledujte.